Vítajte medzi kolegami v kríze. Som vaše terapeutické zviera, doktorka Fazby. Greg, veď sme o tom hovorili. Ako sa Marlon cíti? Nepríjemne. Áno. A Francine, Clark je síce myš, ale v prvom rade je to tvoj kolega. A máme tu aj dvoch nových kolegov. Poviete nám o tom, ako ste sa ocitli na križovatke krízy? No, oficiálnymi kolegami sme aj týždeň. Blahoželám k výročiu. A vôbec nie sme v kríze, sme v pohode. Veď sme spolu zachránili mesto, takže to, že sme tu, je asi len nedorozumenie. Vidíte, ako odpovedala prvá? Nedovolila kolegovi hovoriť. A keď potláča rozpaky, podupáva nohou. A pozrite sa na zdroj jej rozpakov, ktorý predstavuje jasná pretvárka jej emočne seba neistého kolegu. Takže, najprv privítame kolegu. Dobre, na nešťastie Karen sa rozhodla vidieť Joelov úsmev ako znak agresie. Upokoj sa, Karen. Karen, upokoj sa. Podajte mi hadicu. Králička, lišiak, táto úloha je nesmierne dôležitá. Ak zlyháte, rozdelím vás. Celé roky do Zootropolisu nevkročil žiadny had. Hopsová Wild? Wilda Hopsová. Tým Snow. Sorry, Paul. 1, 2, 3, 4! Vráťte sa do Zootropolisu. Na filmovú udalosť Poboskaj prsteň! Okamžite poboskajte prsteň! ktorá zmení históriu. To je had! Mene zákonom vstáť! Fakt ma to mrzí! Pusti mi uši! Pusti! Nikdy neťahaj králika za uši! Musím pomôcť rodine! Bomba! Zootropolis 2. Vieš čo, toto nebol najhorší nápad. To bol takmer kompliment. Najhorší nápad bol zapliesť si uši. Iba v kinách v novembri 2025.